Takže našou úlohou je pobaviť sa o tom, ako komunikovať na sociálnych sieťach, alebo v skratke, ako riešiť nejakú efektívnu komunikáciu na socials. Nastavíme si tam takto štandardný režim, by ste to videli čo najlepšie. Čiže zaujímalo by nás, akým spôsobom reagovať, nereagovať na príspevky, kedy to má zmysel, kedy to nemá zmysel. Nejaké moje odporúčanie na základe života, skúseností, ako to je v agentúrach, prípadne ako to by som to riešil ja, jednotlivé konkrétne typy príspevkov. Takže či už je to Facebook, LinkedIn, YouTube, v princípe akákoľvek platforma, kde riešite komunikáciu. Ale veľa tých princípov viete použiť aj v reálnom živote. Hej, to akože neznamená to, že som teraz v nejakej inej dimenzii. No, ó, samozrejme veľa ľudí ako nahľadačne komunikovať na internete, tak si myslí, že sú anonimní a tým pádom môžu samozrejme komunikovať, dajme tomu takým, až by som povedal zvláštnym spôsobom, že ideme do nejakých vulgarít, vyhrážanie sa a podobné veci. No, ľudia sú není tak anonimní na internete, ako si mimochodom myslia. Už keď sme pri tom, takže akože vytvoriť si nejaký fejkový profil a z neho komunikovať vie v princípe hoci kto, ale už priamo v guideline každej tej jednotlivej sociálnej siete alebo profesionálnej siete je napísané, že vy si nemáte tvoriť fejkové účty. Takže takéto účty môžu byť veľmi rýchlo zablokované a nie niekedy úplne triviálne si, ja neviem, do 15 minút po zablokovaní vytvoriť nový účet. No a ako náhle samozrejme riešite marketing, tak riešiť marketing nejakými fekovými účtami alebo takúto komunikáciou, no tak to není dlhodobo udržateľné. A ja to vnímam tak, že pokiaľ liete vlnou hnevu, nenávisti, akékoľvek negatívne emócie, ktoré je mimochodom pomerne silná, a konca silnejšia ako pozitívna, tak ono vás to na konci dňa prevalcuje. Poviem to asi tak, že byť v prostredí, ktoré je silne toxické, nepríjemné, alebo ja neviem, predstavte si všetky negatívne emócie typu hnev, nenávisť, závisť, akúkoľvek negatívnu emóciu a teraz živiť ju v sebe, komunikovať ju na vonok, žiť ňou každý deň a dávať ju von, tak to není moc dobrý obrazok pre nejaké mentálne, dušané zdravie toho jedinca, ale ani pre tú firmu. Teraz, poďme niečím praktickým. Toto, čo vidíte, je taký základný rámec na komunikáciu, vo všeobecnosti, v manažerskej komunikácii, v medziludských vzťahoch existuje ako keby taký spôsob alebo scenár, ktoré môžete použiť pri komunikácii. Úplne najzákladnejšia vec, na ktorú ľudia zabúdajú, je scenár do nothing. Čo sa stane, ak nerobím nič? Nič, tak nič. Zkrátka, tento scenár môžete štandardne používať či už v základnej komunikácii, aj pri plánovaní projektov, aj pri nejakých investíciách, pri čomkoľvek. Otázka je, že čo sa stane, ak neurobím nič? Čo sa stane, ak nebudem odporať na ten komentár? Čo sa stane, ak neodporím na ten mail? Musím odpovedať na každý mail? Krátko nemusím. Musím odpovedať na každý príspevok? Teoreticky nemusím. Otázka, ako je to podstatné. Na ulici, keď ma odchytí 50 ľudí od bláznov, bezdomovcov, ktorí pýtajú peniaze na heroín alebo na alkohol, ja s nimi nemusím nutne komunikovať. Ja nemusím konec s každým, chápete? Čiže chcem tým povedať, že na každú jednu reakciu nejakého človeka nemusím nutne reagovať. A to je jedno, fyzická, právnická osoba alebo podnik. Tým chcem povedať, že keď ma niekto na ulici zastane, čo mi hovorí, ja s tým nemusím nutne komunikovať. Chápete? Keď chcem, môžem, ale nemusím. Čiže nezabúdať na ako keby tento veľmi dôležitý, uh, ako keby aspekt. Takže najzákladnejší úplne jednuchý scenár na svete do nothing. Ale áno, ako náhle napríklad by to pre nás znamenalo nejakú stratu príležitosti, ktorá je relevantná, tak samozrejme lepšie ako do nothing je niečo spraviť. Chápete? To znamená, keď sa topí dieťa, tak asi nie to do nothing. Aj keby sa čudovali, veľa ľudí robí do nothing. Princip kolektívnej viny je odíde a tam utopeného. <laughs> Hej. Už som zažil v živote, ešte si pamätám, na základnej škole videl som chalana, čo skočil z nejakej, takejto nejakej výšky, rozbil si tam hlavu, ľudia ho ale mu tam tekal krv. A neby so spolužiakmi tam asi vykrváca zomre. Čiže ľudia sú akože veľmi zvláštne tvory, Niekto samozrejme to bere z toho titulu, že však to není môj problém, tak to neriešim. Alebo že Ježiš Maria, teraz tým bude mať opletačky. Chápete? Ľudia majú rôzne pohnutky, ľudia sú rôzni. Len tým chcem povedať, že ako náhle niekto na vás reaguje, ja nemusím reagovať na každú hlúposť. Hej, to sa tak hovorí, že trafená hu gaga, že niekto to možno sa vyprovokovať, možno to je konkurencia. Čiže tým chcem povedať, že keď niekto napríklad, neviem, začne sa vulgárne vyjadrovať alebo nejaký hate, a mám na to reagovať. No nemusím, môžem to zablokovať. Dú minimum je o tom, že veľa ľudí začne robiť v skratke to najposlednejšie, čo ani v tých scenároch by ste nemali robiť a tu dú maximum. To znamená, keď niekto v skratke vám napíše nejakú správu, hneď ako keby sa zastaví svet, to čokoľvek ste robili v práci, čo je mimochodom dôležité, aj v osobnom živote, ako keby neexistuje a začnete ako keby intenzívnejšie riešiť ten príspevok. Ale tak by to nemalo byť. Ani v reálnom svete, ani keď komunikujete pomocou e-mailov, ani v nejakých telefonátoch a už vôbec nie na sociálnej siete. Viete, čo myslím? Teraz mi príde správa, tak áno, ľudský mozog je veľmi často nastavený tak, že riešiť to, že čo ako keby ho sa bezprostredne týka dupom na sociálnej siete, kde je tá, tá aktivita pomer, pomerne výrazná. Čiže tým chcem povedať, že v štandardných manažerských scenároch sa to maximum aniže vôbec nepoužíva. Tomu sa snaží každý vyhnúť. Lebo základom je si vybrať. Buď neurobíme nič, alebo robíme, vynaložíme minimum energie s nejakými maximálnymi výsledkami, alebo sa snažíme robiť optimum. Mimochodom, optimum je ten vhodný pomer medzi vynaloženou v skratke energiou, medzi, nazvime to aj cenami alebo financiami, ich používate, ľudskými zdrojmi a medzi tým výstupom. Takže nejde o to, že teraz celé svoje bytie všetci vo firme budú riešiť jednoho človeka, alebo napísal nejaký príspevok na Facebooku, či pozitívny, negatívny, chápeme sa. Čiže tým chcem povedať, že reagovať je samozrejme dôležité, hneď si ukážeme ako čo, ale nezabúdajme na to, že ja nemusím reagovať na každú hlúposť na internete. Je, tam je mačička, tako pekné, dobre, a teraz akože čo? Dobre, dal som like, ale teraz nemusím likeovať úplne všetko, tak nemusím reagovať na každú úplnú hlúposť alebo akýkoľvek komentár, pozitívne, negatívne, to je úplne jedno. Čiže toto sú ako keby základné manažerské scenáre, scenáre pre komunikáciu v našom bežnom ľudskom ponímaní, v reálnom živote, ale aj na sociálnych sieťach. Ale no, len si zavedete tie tri. Do nothing, do minimum, do optimum. Vždycky ma pritom napadne taký jednoduchý príbeh, že predstavte si, že ste, ja neviem, majster sveta vo fotbale, alebo teda vo futbale, aby som bol korektný, alebo dajme tomu, že robíte nejaký šport, venujete sa nejakému koničku a ste v tom teda akože pomerne dobrý. A teraz mi to povie, že a naši chlapci z dediny by vás úplne porazili hneď. Mám na to reagovať? Viete, čo myslím? Keď ste majster tak, tak vám to úplne jedno. A, a, a keby aj porazili, tak akože čo teraz? Akože je to relevantné? A akože vôbec? Viete, čo myslím? Že nemusím reagovať na každú úplnú jednu vec a nemusím si potvrdzovať to, že keď niečo vyhráte, ste v niečom dobrí, ste v niečom dobrí. Nepotrebujem povolenie od cudzej osoby možno ešte aj k tomu. Dobre, ďalšia vec je aspekt času. To súvisí aj s tými predchádzajúcimi manažerskými scenármi. Niektorí ľudia samozrejme idú na to cesto maximum a snažia sa pomaly reagovať hneď obratom Asap. Tam je veľký problém v tom, že môžete robiť chyby, preklepy, zle reagovať alebo urobiť nesprávnu odpoveď, pretože sa snažíte rýchlo reflektovať to, čo je napísané v tom príspevku, či už teraz negatívno-pozitívne riešime. To znamená, reagovať ihneď obratom tiež nie je úplne najlepšie, lebo vy keď manuálne alebo teraz niečo robíte, tak vy ste zastavili svoju činnosť, premýšľali nad tým, čo robíte, zastavili ste si nejaký flow, tok myšlienok práce a teraz začnete riešiť niečo úplne iné. Či to prepnutie tiež niečo trvá, takže logicky robiť to obratom nie je úplne najsprávnejšie. Tým chcem povedať, že pokiaľ vaša práca by spočívala v tom, že máte riešiť čisto komunikáciu na social, OK, je to moja práca, nemusím sa prepínať, ale keď teraz napríklad robíte, pripravujete, plánujete príspevky, chápete, tak logicky to není dobre. Čiže tým chcem povedať, že radšej si urobiť nejaké bloky času, úplne najprimitívnejší time management systém, napríklad nejaké pomodoro, 25 minút alebo 45 minút niečom robím, dokončím a potom idem na tú komunikáciu. Ale prepínať sa neustále celé zle. Vy si sa čudovali, koľko ľudí skratké robí buď nejaký mikromanagement, alebo sa snažia neustále ako keby sa prepínať nejaké aktivity. Ja síce mám tiež niekedy čo hovorí, čo robím 500 vecí naraz, ale predstavte, že sa učíte napríklad nejakú skúšku a test. A teraz máte nejaké vzorové testové otázky, pozrite si otázka, snažíte sa odpovedať a riete rýchlo do odpovedí. Zle. Lebo takto sa budete stále prepínať, kým ten test, pre keď celý prejdete, je zle. Najlepšie je prejsť všetky otázky, prejsť ten obsah a potom si prejdete, prejdete napríklad tie odpovede, chápete. Čiže tým chcem povedať, že stále prepínanie tej pozornosti a tej koncentrácie medzi rôznymi vecami, medzi rôznym obsahom je na konci dňa kontraproduktívne vašu prácu. O, mimochodom politici veľmi často pri politickom marketingu nechávajú tie, po, o, tie príspevky vyhniť, doslova do písmena. Normálne raz je takú teóriu, že, že máte s prepačením hovno, ono akože vyhnie, akože smrdí. Je to nepríjemné, nikto sa ho nechce chýtať, ale vyhnie na konci dňa nejak akákoľvek vec v tomto svete a potom sa ľudia spoliehajú, alebo teda hlavne politici, že ľudia majú e, pamäť akváriovej rybičky, že to sa zabudne, lebo medzičasom tam tých príspevkov, tých afér alebo akýkoľvek aktivít na sociálnej siete milión, hej, za nejakú jednotku času. Tým som chcel povedať, že keď máte nejakú malú strednú firmu a tam napíše niečo nelichotivé a teraz sa to nebude riešiť mesiac, tak možno to prepáčne, tam skápal, že to je úplne jedno, chápete? Že nič sa nestane. Akože tá firma teraz čo? prestane existovať, neprestane. Ale áno, ak sa bavíme o nejakých napríklad, väčších firmách, väčších kampaniach, alebo neboda je tam niečo kontroverzné, tak vám to môže zlomiť vec alebo minimálne môže narušiť nejakú komunikačnú alebo stratégiu, ktorú máte v tej organizácii a tým pádom to môže zabolieť. Čiže vtedy skutočne aj každá hodina je dobrá. Veľa firiem má nastavený brand alebo komunikačný manuál, že napríklad odpovedáte do hodiny. Ale to za predpokladu, že tam je človek na tú komunikáciu ak máte napríklad manažera, ktorý sa stará ešte o XY veci, tak veľa tých lepších firiem majú v guidelinoch, že aspoň ob deň, že do 24 hodín. To sa aj my snažíme zabezpečovať, že keď nám príde mail behom normálnych prevádzkových hodín a prevádzkových dní, tak sa snažíme za 24 hodín v skratke zodpovedať nejakú otázku do pity. Každopádne vo všeobecnosti keď to je nejaký relevantný dopyt, otázka alebo komentár, tak nemalo by to byť teoreticky viac ako jeden týždeň, už to je také zvláštne, viete, že týždeň to neriešite a teraz oni vidia, že aj tam prispievate na tie sociálne kanály, platformy, tak je to také zvláštne, že neodpovedáte tým ľuďom. Sa predpokladá, že to je ešte raz normálny príspevok na ne nejaký hate alebo niečo, čo vás nejakým spôsobom poškodzuje. Ďalšia vec tej komunikácii, vždy keď uvažujete nad tým, že ako budem komunikovať, čo, ako odpoviem, tak prvá otázka, že či vôbec má zmysel a hodnotu s tým človekom komunikovať. Či nie je na to prostriedky. To znamená, keď dostanete nejakú úlohu, ktorá je dôležitá v kontexte toho, čo robíme, tak logicky, keď je to dôležité, tak máme ísť nejakú komunikáciu, ktorá je možno vôbec nerelevantná. Chápete, čo vám chcem povedať. Čiže to je keby, že ste teš, tesne pred cieľom vo formule, teraz vám niekto hovorí, že tu sú proste párky, že poďte párok. No, tak akože asi si nepojem, teraz zastavím formu, dám si párok a po, chápete asi to nebude mať veľký zmysel. Čiže tým som chcel povedať, že vždy si položte nejaké takéto štyri základné otázky, že či má vôbec zmysel hodnotu a hlavne tie prostriedky sa myslia časové, ľudské, eventuálne aj finančné. My máme k dispozícii brand manuál, kde sú nejaké informácie ku komunikácii, čiže čas na určenú komunikáciu, ten si dobre je až dovede pozrieť, že čo sa v ňom píše alebo ako postupovať. A ďalšia vec ešte raz, tá kľúčová otázka, či musíme, nemusíme komunikovať. No keď nám napíše nejaká firma e-mail, ktorá je náš zákazník a má nejaký dopyt, tak asi budem komunikovať, asi je to dôležité a musíme. Ale keď mi napíše nejaký fejkový, anonimný uh, profil, že aký sme strašní, hrozný a neviem čo, tak no nemusím komunikovať, chápete? To je zase vám to len ten do nothing. Ako mám reagovať na každú hlúposť na tomto svete? Určite nie. No a k tým zákonným odporúčaniam, logicky, mám sa s niekým hadať na internete a ešte aj verejne? Chápete, čo myslím? možno ste zažili aj situáciu, že ste išli niekde po, vonku pred obchodom a teraz vidíte, že tam dvaja ľudia hádajú. Všimnite si takú zaujímavú vec, taký efekt, že veľa ľudí, keď vidí nejaký krik, tak má tendenciu ísť odtiaľ preč. Alebo normálne máte taký perimeter, že oni nech sa vyhádajú, kľudne na talianský spôsob a vidíte len takto okolo. Sen tam niektorí ľudia sa len dojdú, že vypočuť, keď je to aspoň troška vtipné, že čo sa tam hovorí, ale v princípe, keď vidíte, že ľudia sa hádajú, je tam agresivita, tak čo? Ľudia majú v hlave väčšinu nastavené odísť, nebezpečenstvo, proste dala vám proste tu naťuka v hlave, že choď preč, akože na čo sa do toho budeš proste interesovať, ak to není nejaká otázka života a smrti. No, to isté s tým úzko súvisí, už keby som mal si nejako vybrať nejaký typ komunikácie, tak byť asertívny, nevkladať do toho nejaké zbytočné sociálne, emocionálne konštrukty a z toho vyplýva aj duševná pohoda. Viete, akože keď mám s niekým komunikovať, môžeme síce komunikovať o nepríjemných veciach, ale dá sa vždy slušne k veci a normálne. Chápete? Ale keď komunikácia začne, čo vy ste hen taký, to, to není komunikácie. To už spie k nejakému hejtu, k nenávisti, alebo proste k nejakým negatívnym emóciám. Takže logicky, veľa mimochodom ľudí, ktorí má na starosti správu Facebooku, alebo nebude ste administrátor Facebooku, tak vy ste sa čudovali, čo oni všetko musia riešiť a tá dušná pohoda není úplne dobrá. Si predstavte, že by ste bol správca Facebooku a teraz vidíte aj komentáre typu rasizmus, vidíte, ja som normálne videl, akože čo robia tí správcovia od Indie až po, po Ameriku a teraz keď tam máte príspevok, ja ani neviem, či to chcem hovoriť, ale máte tam aj časti tieľ ľud, ľudí, hej, že niekto tam dá takýto príspevok, takže to je strašné, hej, alebo tam vidíte veci, ktoré súvisia s vojnou alebo s hocekým konfliktom a teraz tam ešte ľudia hádajú, že kto za čo môže, a teraz akože ani jedna strana, ani druhá akože nemá tu akože nejakú, by som povedal, pridanú hodnotu. Ty som chcel povedať, že ako nále bezprostne sa stretávate s tým, že musíte riešiť tieto veci, že aký príspevok zablokujete, nezablokujete, tak ono to narúši tú duševnú pohodu. No. A potom ďalšia vec je, že keď tú komunikáciu zle odhadnete, tak potom komplikujete život nielen sebe, ale aj ostatným, alebo celej firme. Tým som chcel povedať to, že vždy si pozrite manuál značky, ten máte k dispozícii. Dokonca je tam celá časť na štýl komunikácie, to je strana 12. Každopádne ja to berem tak, že aj keby ste kdekoľvek pracovali po svete, tak väčšia čas normálnych veľkých firiem alebo agentúr má nejaké hodnoty alebo filozofiu. To znamená, keď tam explicitne v manuále nie je napísané, ako máte komunikovať, čo máte komunikovať, tak vždy si pozrite nejaké hodnoty, princípov, filozofiu tej firmy, že čím sa tá organizácia riadi. No a keď tam máte napríklad napísané, že profesionálna komunikácia alebo pohoda, tak vám to veľa vecí prezradí, alebo napríklad tá precíznosť alebo poriadok, respektíve pohotovosť v tomto prípade. Čiže tie hodnoty vám väčšinou prezradia, že ako máte komunikovať v princípe. No, plus v štýle komunikácie v tom brand manuale vždy býva tone of voice, akým spôsobom komunikujete, vykáte, týkáte a tak ďalej. Po prípade... V niektorých firmách napríklad je bežné, že sa používa humor a niekde to asi není úplne najhodnejšie. Predsa, dajme tomu, predával by som služby, ktoré súvisia s pohrebníctvom, tak ani čierny humor v tomto prípade není úplne dobrý. Chápete, keď niekto komu zomrie, tak nebudem si z toho robiť žarty ani nemiesť, ani čierny nejaký. Není to proste vhodné. Alebo dajme tomu, že keď máte v komunikačnom manuále, že komunikujete napríklad na nejakých tínedžerov v poriadku, nejakú generáciu alfa tak, alebo Z, tak je to zase niečo troška iné. No a teraz poďme k tomu, čo to bolo relevantné. Poďme sa povedať na tie praktické príklady, či už z dnešného dňa, z tohto týždňa, alebo nejaké moje som tam popridával. Prosím vás, vždy sa budú robiť chyby. Či ju robíte vy, ja, agentúra, v skratke kdokoľvek. Takže mali sme tu pána uh, Ferenca, Microsoft Excel s logom Word, čo ste za akadémy. No, teraz, že... Poprvé, musím na, to, musím na to reagovať, nutne nemusím. Ďalšia vec je, že zoberte, že keď aj niekto spraví chybu, tak vy to môžete odkomunikovať samozrejme slušnejšie a povedať, že máte tam chybu, že opravte si to. Tento človek išiel tým spôsobom, touto cestou, že v podstate sa vás snaží nejakým spôsobom znegovať, nazýme to, zahambiť, zblbnúť a teraz máme to akože urobiť vrázky na čele čo v tomto okamihu treba urobiť. Vy ste ma upozornili, ja som upozornil agentúru, tí to riešia, takže možno to už je teraz opravené. Jedna z základných možností je teda asertívna komunikácia, to znamená, dobrý deň, pán XY, ďakujeme pekne za upozornenie, opravili sme to, alebo opravíme to, chápete. Lenže problém je, keď ten človek zase začne do toho pichať, chápete, a začne sa nekonečná komunikácia. Na jednu stranu to môže byť dobré, že to zvýši dosahy, a dajme tomu, že to osloví a zvýši ako keby publikum, ktoré uvidí tú reklamu. Na druhú stranu samozrejme komunikovať s niekým o tom, že viete, urobíte chybu a teraz ste najhorší na svete, tak viete čo myslím? Budem si kaziť deň a kaziť náladu. Takže niektoré firmy skutočne môžu začať tou asertívnou komunikáciou a niektoré začnú do nothing. blok, hotovo, čau, a maj pekný deň. Alebo ani pekný deň, proste ide život, ide ďalej, chápete čo vám povedať? Že v závislosti od toho... Ak je nastavený ten komunikačný plán, ten manuál, tak niektoré firmy odzaj môžu ísť cez to cestou asertívnej komunikácie. Ďakujeme pekný deň. Inak to pekný deň je veľmi dôležité, pretože tým ste povedali, že ste poďakovali a tým ste ukončili tú komunikáciu. Alebo moja obľúbená hláška, najlepšia na všetky zlé veci, nech sa vám darí, všetko dobre vám prajem. Milujem to. Predstavte si, niekto vám práve smrť, chce vás zabiť alebo čokoľvek iné. Najhoršie, proste najhorší, úplne dno, aké si predstavíte, dno dnen. A teraz ja vám poviem, že ja vám prajem pekný deň. A vy mi prajete smrť, a vám prajem, nech sa vám darí. To je rozdiel medzi mnou a vami. Čiže takto môžete poukázovať na jeho, jak to povedať slušne, kultúrnu, vzdelanostnú, emocionálnu úroveň. Chápete? Prijať niekomu smrť alebo niečo zlé, to on vyjadruje v podstate level tej, tej ľudskosti alebo tej humanizácie. Čiže keby prišlo k niečomu takémuto bezprostredne, tak ešte raz. Najlepšia vec, ktorú môžem odporúčiť, krátke, jasné, stručné vety, ako náhle máte dlhé súvete, zamatávate sa. Odpovedám na to, čo je relevantné. Dobrý deň, áno, chybu sme opravili, ďakujeme, poďakoval som, prajem vám pekný deň. A to isté v prípade komunikácie, ktorá je kritická alebo krízová. Milujem. zavňajte si tú hlášku, prajem vám všetko dobre. Najlepšia hláška, ktorú môžete použiť, moja obľúbená. Máme tu ďalšieho človeka, Opik 003. Takže, tu je to Máme tam shorts video, ktoré je zamerané na Excel a všimnite si, začal otázkou, čo je to za sprostosť. To už vidíte, že veľmi často tá prvá veta je fundamentálna, ktorá rozhodne o tom, že aký to bude typ príspevku. Či to bude nejaký nenávisný príspevok, toxický, alebo či bude príjemný. Jasné, že to je tabulka. Veľmi často pri takýchto toxických, nenávisných príspevkoch býva aj veľmi veľa smajlíkov, aby to odľahčil. To druhé je kontingenčná tabulka po anglicky pivo table. A ak chcete učiť, spolu je to, sa najprv naučte. No, faktom je, že on tvrdí, že tam je kontingenčná tabulka, že na tam není. To je akože poprvé. A po druhé, ten človek z toho Excelov je asi 0,0 nič. Tým som chcel povedať, že keď niečo oramujete alebo vyfarbíte, tak to není tabulka. To sú len oramované bunky. Čiže tým som chcel povedať, že on poukazuje na našu, nazvime to, neskúsenosť, ale preukázal svoju hlúposť. Chápete, čo vám chcem povedať? Že niekto, keď máte napríklad short, ktorý má už veľký dosah a neviem, už tam je veľký počet a neviem aj nejakých lajkov, že to sa nazbiera, to publikum, tak logicky tam budú vstupovať aj ľudia, ktorí si myslia, že sú múdri, ale realita je troška iná. Tým som chcel povedať, najlepší scenár je mimochodom ten, keď už máte nejaké väčšie publikum, a to publikum to vyrieši za vás. Chápete, že ho úplne rôzne sú v kopitoch. Tak keď sa na to pozrieme, inak škoda, inak spravil som ja jednu chybu a ja vám poviem akú. Prvý pán, ktorý tam napísal kých matko, áno, aj to prvé je samozrejme tabulka, to druhé je tabulka v rámci pomenovania Excel, určite to nie je kontingenčná tabulka. Píšete, že to je sprostosť, sám píšete sprostosti. V žiadnom prípade to nie je kontingenčná tabulka Pivot Table, takže ste úplne mimo a ešte aj hulvát. Oramovanie tabulky, teda pardon, oramované bunky, teda rozhodne nie sú tabulky, ako si naivne myslíte. Je žiaľ vidieť, že okolo Excelu ste išli možno okolo, ale reálne ho používať neviete a už vôbec mu nerozumiete. Samozrejme, väčšina ľudí, keď dostane takú kontru, tak logicky to nenehá tak, lebo teraz vy ste mu ublížili na egu. Takže všimnime si, ja dám to si ty na tom videu. OK, myslel som si, že to je kontingenčná tabulka, či už ju preukázal, že áno, on spravil chybu. Nevšimol som si, že to že toto nie je čiarka moja chyba. Nič to nemení na tom, že to je sprostosť, čo hovorí. Už keď vidíte, že niekto začne používať tri výkričníky, otázniky, vidíte, už sme išli, to už vidíte, tá kritická komunikácia sa snaží obhajovať. Čiže chápete, čo sa stalo. Teraz sa to celé otočilo pre tomu človeku. To znamená, on sa snažil byť v pozícii toho múdreho a teraz on sa začal obhajovať. Čiže tá komunikácia sa úplne otočila. Len tu ide o to, že či máte na toto čas. Chápete, ono to vás oberá o čas, o ten váš aj o tú vašu mentálnu pohodu. Podľa reakcií asi by ste sa mali menej venovať tomu Minecraftu, asi má v príspevku niečo o Minecrafte, asi možno nejaký teenager, neviem. Viac Excelu, pretože z toho Excelu je evidentne, je vidieť, že ste tak možno začiatočník. Ešte aj trepnete, že to je kontingenčná tabulka. Prosím, nebudem to komentovať do huby. Veď vy neviete ani, čo je tabulka v Exceli, asi vám Object Model Excel nič nehovorí a object table. Keď si niečo oramujete, to nie je tabulka v Exceli, to nie sú Minecraft kocky. A ešte tu je jeden. Keď sa bunky oramujú, tak to nie je tabulka, treba použiť funkciu formátovať ako tabulku. Nie, nie je to kontingenčná tabulka, ako píšete, video je správne. Najprv by ste sa vy mali doučiť, toto sa učí na lepších stredných školách. No čiže stalo sa to, že v skratke to vyriešili nejakí ľudia za mňa. čo akože dobré, ale nie vždy to tak je keď máte dobré, dobrú komunitu okolo seba, tak niektoré veci sa vyriešia sama, sami, čo je dobré. Vždycky sa to stane, každopádne problém bol ten, že ono to tam ešte už ako keby nie, že nejako pokračovalo, ale ja som tiež chcel potom na to reagovať a teraz neviem, či som to ja zmazal, alebo on to zmazal na konci. Vtipná vec. A to je ďalšia vec, že zoberte si, že vy naložíte strašne veľa energie a on to potom nakoniec vymaže. Keby som to vymazal ja, možno som to vymazal, teraz som si nebol istý, lebo keď som na to klikal, tak mal som tam možnosť reagovať a keď som na to klikol, tak si teraz nespomínam, či som to teraz vymazal, alebo či, som, či už to on potom vymazal, to som si 100% istý, ale faktom je to, že keby som to teraz ja vymazal, tak problém je, že na budúce už tí ľudia možno nebudú chcieť venovať toľko energie tomu, že vás budú obhávať, chápete, že vy ste akoby znegovali ich prácu. Ty som chcel povedať, že veľmi opatrne pri odstraňovaní takýchto príspevkov, buď hne na začiatku a mimochodom tie prvé príspevky, ktoré sú reakcie na tú negativitu, sú veľmi dôležité a kľúčové, pretože oni rozhodujú o tom, aký, ak, ktorou cestou sa, ten, sa v podstate bude uberať tá komunikácia. Čiže skratke, keď je tam ten prvý negatívny príspevok a ďalšie tri ho dávajú do poriadku, ak sa hovorí, tak vy ste nastavili ten cieľ komunikáciou sa začne obhajovať. Čiže k tomuto poďme ďalej. Troška LinkedIn. Pozrieme, že či sa to ešte nahráva. Nahráva, dobre. Jaj, veľmi často si vás budú ľudia pridávať na sociálnych sieťach, možno sa zažili. To je jedno, či je to LinkedIn, profesína sieť, ale aj klasické Facebook, Instagram a tak ďalej. Toto je Marek, ktorý má PhD, čiže predpokladáme, že vzdelaný človek, ej? teda minimálne, že sa týka úrovni vzdelania, by to tak malo byť. A inak je manažér, to som vymazal, aby sme ochraňovali niektoré tie údaje, inak to je dosť veľká firma na Slovensku. Typicky, keď si ma niekto pridá, tak sa vždy pýtam, že či sa s tou osobou poznám, či bol na školení, na prednáške, alebo ešte niekedy sa pýtam na YouTube. A teraz, že ahoj Miroslav, zatiaľ asi nie a ty na mojom. Predstavte si, že idete po ulici, ja vás zastavím a ja sa vás opýtam, že ako sa voláte, alebo viete, čo vám chcem povedať, že mne to pripomína jednu moju obľúbenú časť, keď sme robili kampanie v call centre pre slovenskú sporiteľňu, a teraz niekto mi zavolal a opýtal sa, kto je tam. Viete, čo myslím? Miesto toho, dobrý deň, som ten a ten z tej firmy, tak prvá otázka toho, čo mi volal, alebo naopak bola, že kto je tam. A teraz ešte najlepšie bolo, že Miroslav Reiter, Adam Šangala, kto je tam? Viete, čo myslím? Že miesto toho, že ten, kto vám volá ešte raz, sa vás pýta, že kto je tam. Čo je troška zvláštne. No, každopádne odpoveď na otázky otázkou nie je úplne vhodné, aspoň na v komunikácii. Takže vidíte, prepačte Marek, ale neviem kto ste ani, prečo si ma pridali. Viete, to je akože zvláštna komunikácia. Tým chcem povedať, že uh, viete, keď si niekoho pridáte a nepoznáte ho logicky, tak chcete vedieť, že odkiaľ ten človek je, aby sa nás jednou problému tri. Ne, ja nehovorím, že to musí byť seriový vrah, chápete, ale je to také dosť zvláštne, keď si vás niekto pridá, tak asi chcem vedieť, že odkiaľ je a ne, že on to otočí na mňa. Tak nevydalo. Otvorené konce. Keď ste ešte duplom marketér, zaoberáte sa sociálnymi sieťami o copywritingom, tak to je také dosť zvláštne, že poznáme sa, nie, nebola, ale možno naštívim. To je také ako dosť zvláštne. To je ako keby, že že stretnete niekoho na ulici, osloví vás, začnete komunikáciu, teraz sa zrazu len otočí, ako keby zamrzol a zastaví sa čas a odišiel preč. Je akože to zvláštne tiež. A hlavne za predpokladu, že pracujete v oblasti online marketingu alebo ešte proste Facebooky. A toto bola celá komunikácia. Toto to skončilo. Chápete? Ne, ja viem tiež nechápem. Poďme ďalej. Uh, hovorím, píšem, ale ne, nepočúvam a nečítam. To sú takí typickí um, hlavne firemné profily alebo ľudia, ktorí zastupujú firemné profily. Toto je Andrea, ktorá sa snaží poskytovať a ponúkať kurzy začne prvá správa v poriadku a ja som na to reagoval, že my školenia robíme, lebo my sme školiaca firma. No a to, tá základná myšlienka spočíva v tom, že pošle vám ďalšiu správu, to vaše ani nečíta a potom príde ďalšia správa a ešte ďalšia a ešte taká kilometrová. Chápete, čo vám chcem povedať? To je, že asi tak, to je zase také moje obľúbené, že stretnete niekoho, Dobrý deň, ja som Peter, môj obľúbené číslo je 1983, som znamený blíženec a mám rád čerené víno, ale ja som sa pýtal, koľko je hodín. Aha, no dobre. Čiže ad absurdum. Čiže tým som chcel povedať, že tá komunikácia miesto toho, aby bola nejaká námieru customizovaná a hlavne relevantná, tá ľudia vás začnú proste spamovať alebo aby vás hlúposti. To proste vidíte, že buď ten človek použil nejaký nástroj na hromadné rozposielanie správ, alebo potom je tam aj možno nejaký AI chatbot, ktorý vám odpovedal, toto bolo z osobného profilu, takže to AI tam nebolo. Čiže tá pani alebo slečna alebo dáma to tam len cotrlovo, cotrlovo, co, cotrlovo, co, cotrlovo, co. Takže predstavte, že by ste robili marketing na online kurzy alebo na kurzy takýmto spôsobom. Akože neviem, aká bude tam veľká relevancia. To isté. Využívanie osobného profilu na miesto firemného. Na Facebooku, na Instagrame, na LinkedIn, v skratke na akékoľvek platforme existujú separátne profily pre osoby, to znamená osobné profily, alebo tzv. Uh, person profile a potom máte firemné. To znamená, máte Facebook page, niekto tomu nadáva fanpage, ale je to Facebook page. To isté aj na LinkedIn, aj tam sú company page, alebo firemné stránky. Problém je, keď si niekto, nejaká akadémia vytvorí osobný profil ako firemný. To je obrovský problém. No a keď sa ho opýtate, či sa poznáme, tak reakcia je 0,0 ničej. To je akože ďalšia vec, že už keď chcete komunikovať, niekoho si pridáte, tak asi dobre reagovať. Dobre, <laughs> konkurencia a vzťahy. Dáme ešte pár. Toto je CEO alebo teda Chief Executive Officer, nazýme to všeobecne manažér alebo človek, obchodný riaditeľ našej jednej spoločnosti, našej veľkej konkurencie ktorá si ma pridala. Tak hovorím, zdravím Andrea, poznáme sa, vidím, že ste CEO tej a tej firmy. Zdravím, nepoznáme sa, všetko dobré v novom roku, to sú tie Vianočné. Hovorím, OK, tak kvôli tomu si si ma pridali, aby ste mi zablahoželali. Tak OK, všetko dobré. Kvôli tomu nie. Ďakujem. Prečo ste si ma pridali? Týmto komunikácia skončila, hej? Čiže poviem to tak asi sprosto, že keď chcete niekoho sledovať a ste konkurencia, tak tiež to není úplne akože šťastná komunikácia, chápete, čo som vám povedať. Tak keby ste mali na ulici nejakého vojera, ktorý teraz chodí za vami, pozera na vás, že a vy nechodíte za mnou nejakú často? Chodím. Hm, mm, dobre. Víte, čo budete, ako budete komunikovať ďalej? No, no chcem vám ti povedať, že či máte PhD, či ste manažer nejakej firmy, tak ľudia sú zvláštne stvorenia, veľmi zvláštne. Takže uh, ja ešte veľmi často robím také rôzne sociálne experimenty. Na LinkedIn, na Facebooku som si kedysi vytvoril niekoľko takých avataríkov, toto je Adam Shangala. aby ste sa čudovali, ale za jeden týždeň bolo tam asi 50 žiadostí na viac spojenie. Úplne vymyslíte najhlúpejšiu postavu, aká existuje. Fakt, keď dáte pán galaxie, a neprejde týždeň a už tam máte minimálne 50 záujmov, to znamená neviazať spojenie. To znamená, máte tam 50 žiadostí, aby ste prijali najčastejšie z oblasti ľudských zdrojov manažmentu a to si tam dáte úplne hlúposti, najväčšie, aké existujú a proste už si vás chce niekto pripojiť do vašej siete. Chápete to? Ja nie. A to ešte nehovorím o tom, že to je samozrejme aj bez fotky a víte, že to je úplne vymyslené a tí ľudia aj tak Takže buď to idú hromadne, rad radom a vôbec to neriešia. Každopádne je to zaujímavá sonda do ľudskej duše. Takže sú nejaké všeobecné odporúčania, ale teda tým som vám chcel ukázať, že je dobré začať pri komunikácii s tými hodnotami. Samozrejme, tie hodnoty by mali byť korešpondujúce trošička s nami alebo v rámci tej organizácie, kde pracujete, lebo viete, hodnoty buď v sebe máte, nemáte, akože počas života sa môžu meniť, ale jednoducho Poviem tak sproste, že keď nie ste poriadku milovný, tak veľmi ťažko sa to ako keby učí, alebo to isté spracovitosť, viete, keď je niekto človek, ktorý v živote nepracoval a nechce pracovať, tak ťažko mu vysvetlíte, že práca je dobrá, že práca nesmrdí. Hej to niekto, že zahreže. robota. Hej. Keď má niekto takýto prístup v živote, tak ťažko mu vysvetlíte, že práca je niečo, čo šlachtí, ale áno, aj kone po, po nej kapú. Podstata je tá, že robte proste veci, ktoré majú zmysel teda, tým som chcel povedať, že tie hodnoty sú kľúčové na začiatku. Potom si pozrieť brand alebo teda komunikačný manuál, keď ho nejaká firma nemá, tak ho treba vytvoriť. No a videli ste tie manažerské komunikačné scenáre, takže sme mali do nothing, do minimum, do optimum. A nerobte prosím vás do maximum, že celý svoj život, existenciu, bytie mám teraz venovať jednej osobe, lebo ona si myslí, že stred vesmíru a teraz ona mi chce poškodiť, urobiť zlý deň, urobiť zlú náladu. Na čo? Zbytočne. Dobre, takže toľko k tomuto.